Máme tu test značky Glamlack, takže ja ťa vítam na tomto videu a poď si so mnou pozrieť, ako táto značka obstala. Otestujeme si pružnosť, polymerizáciu a aplikáciu, pozrieme sa na konzistenciu. Na záver zhodnotíme, aké sú produkty od značky Glamlack. Tam trochu za akrylovým budem potrebovať tekutiny solution a potom pozrieť, či to ešte všetko niečo čaká, to budeme testovať. Na prácu s týmto akrylom firma odporúča túto tekutinu. Ako prvý budem testovať Sparkling Zafír. Tento už mám otestovaný aj v salóne. Som s ním veľmi spokojná. Je tvrdší a veľmi dobre polymerizuje. Takže teraz si to ukážeme v praxi. Začíme si prvú guličku. Si rozpočíme na takú 2 mm platiničku. To je asi hrúbka, ako by mal mať nechtík. Takú si vedľa dáme, keď robíme extrémne tvary, vstávané, apex, keď je trošičku vyššie, aby sme videli, ako nám tento materiál spolymerizuje. Zatiaľ si vezmem vzorkovničku a ukážem vám, ako Sparkling Zafír krásne vyzerá. Je to trblietavý materiál. Má v sebe také jemné ružové trblietky. Jeho hustota je hustá. Patrí medzi tvrdé, pevné a husté akrygely. Pracuje sa s ním veľmi dobre. Ako vidíš, nerozteká sa, takže super sa rozpracováva aj pomarančovým drievkom. Pozrieme sa na prácu so štecom. Perfektne sa rozotiera, nelepí sa. Vytvára krásne hladkú štruktúru, ktorú, keď sa s tým pekne naučí človek pracovať, tak nemusí ani brúsiť. Stačí ju iba bufferom vyhľadiť a nanášať top. Ale my si ešte v ďalšom kole brúsiť budeme, takže ešte sa pozrieme na to po polymerizácii, ako sa tento materiál brúsi. Takto vyzerá Sparkling Zafír a tu už máme prvý polymerizačný test. Materiál je pevný. Nedá sa do ňoho. Za minútu krásne spolymerizoval úplne do pevnosti, tvrdosti. Pozrieme sa na polymerizáciu tejto hrúbke. Vyzerá byť jemne pružný. Budeme ho teraz zohýbať až do prasknutia. Jeho pružnosť je naozaj krásna. Na to, že je to perleťový materiál s trblietkami, tie bývajú väčšinou veľmi krehké a náchylné na zlomenie, tak tento materiál je naozaj krásne pružný. Určite ho doporučujem tým pádom aj na spevnenie prírodných nechtov. Ako vidíme, krásne pruží. Až teraz, keď už s ním hýbem do obidvoch strán, tak začínajú vznikať biele pruhy, kde vlastne materiál praska. Je to naozaj extrémne opotrebenie, aby tento materiál praskol. Po polymerizácii sa nám ten krásne ružový nádych stráca a farba sa mení na takú jemne béžovú, není úplne ružová ako vo flaštičke. Takže doporučujem naniesť ju na vzorkovníky, neponúkať ju z flakoníka. Takisto veľmi zaujímavé je, že mi na vzorkovničke takto obežovela, ale napríklad tu, kde som nezotrla ešte výpotok, je stále krásne ružová vo väčšom množstve. A môže to spôsobovať aj transparentnosť a keď je toho materiálu vlastne viacej, tak je ružovejší a keď je ho menej, tak je taký belší. Vidíte ten rozdiel, akože naozaj, keď sa dá tým pádom na nechet trochu viac materiálu, môže byť nechet od nechtu mať inú farbu, bude si treba dávať pri tomto veľký pozor. Materiál sa čerstvo po polymerizácii brúsi veľmi príjemne, je jemný, hladúčky, veľmi krásne sa jemno upravuje. Upravujem ho teraz 180 pilničkom.
Takže naozaj veľmi krásne, jednoducho sa dá s ním pracovať. Zatopujem ich Plume Shine No Vibe Top Coat, Folia Krigel Sparkling Nude, takisto si spravíme kolečko vytvrdzovacie. Dáme vytvrdnúť väčšiu masu a pozrieme sa na to, ako sa s týmto materiálom pracuje. Trošičku mäkší ako zafír pri práci, ale takisto nelepí sa, je veľmi príjemný na prácu s pomarančovým drievkom. Vyskúšame teraz prácu so štecom. Takisto veľmi príjemne sa s ním pracuje, nelepí sa, hýbe sa presne v tých jemných líniách. Stačí mi úplne jemnúko hladkať materiál a krásne sa prispôsobuje práci. Dá sa s ním takisto pracovať veľmi príjemne, nevznikajú žiadne ryhy tým, že sa nelepí. Takisto materiál by sa dal rovno nanášať aj top. My si ho ešte zabrúsime, aby sme vedeli, aký je pri brúsení. Pozrieme sa na zmenu pri polymerizácii. Trošku keby zožltol viacej. Ale takisto to môže byť vlastne tou transparentnosťou materiálu, že čím ho je viacej, vidíte, že čím ho je viacej, tým je žlčí, taký bežovejší. Teraz na materiál, keď je spolymerizovaný. Takto na prvý omak je veľmi tvrdý. Skúsime do ňoho zariť aj kovom. Nie, nedá sa. Preraziť je na durch spolymerizovaný. Teraz sa pozrieme na jeho pružnosť. Krásna farba. Takisto ako aj Sparkling Zafír, jeho pružnosť je extrémna. Čo je úplne že úžasné pri vlastne... Už ho lámem, ale už som išla do opačných strán. Už s ním mávam ako s krídielkom. To je vlastne extrémne opotrebenie, ktoré zákaznička málo kedy vytvorí. Takto vyzerá po polymerizácii. Výpotok. Brúsi sa veľmi jemno, hladúčko. Naozaj musím opatrne pritlačať, aby som nezobrala viacej. Je naozaj taký príjemný na prebrúsenie, ale ja vám z praxe viem povedať, že ja ho používam v salóne a po mesiaci on ešte ako keby dopolymerizuje tých 48 hodín a on úplne že stvrdne. Keď ho dávam dole, tak je oveľa tvrdší a oveľa ťažšie sa mi brúsi ako takto, keď je čerstvý. Ešte tento materiál je oveľa bežovejší, už nie je taký pekne ružovúčky, už ide skôr do takej karamelovej farby. Tretí parťak v rade Sparkling je Roz. Je to krásne doružovo ligotajúci sa béžový akrygel. Poďme si ho hneď otestovať. Jedna gulička. Hrubšia vrstva. A šup ho do piecky. Tento Roz Sparkling je veľmi podobný tomu Zafír svojou konzistenciou, zase je trošku hustejší ako Sparkling Nude. Pomarančovým drievkom sa veľmi dobre pracuje. Nelepí sa, krásne sa nanáša, môžem aj jemne pritlačiť a pekne sa materiál prispôsobuje tomu pomarančovému drievku, vytvára takú peknú líniu. Pozrieme sa na to, ako sa s ním pracuje. Super, nelepí sa, úplne krásne sa rozotiera. Tak to vyzerá pred polymerizáciou. A
poďme si ich porovnať, spolymerizované versus nespolymerizované. A po polymerizácii zase vidíme taký bežovejší nádych oproti tej pôvodnej farbe, je trošku žlčia, takže počas polymerizácie zmení farbu, stráti taký ten jemne ružovkavý nádych a zmení sa na béžový. Pozrieme sa na jeho kvalitu polymerizácie. Je spolymerizovaný na durch. Jeho prúžnosť je, až kým nepraskne, skúsime. Zase, ako aj u predošlých kamarátov, prúžnosť je extrémne prúžny, perfektne. Až teraz prasklo, keď som ho vlastne prehla opačne. Prúžnosti týchto materiálov sú naozaj krásne prúžne. Polymerizácii máme výtotky, obrúsime ho a takisto veľmi podobné vlastnosti. Úprava pilníkom je veľmi jednoduchá, veľmi ľahučko sa dá vybrúsiť, vyhľadiť. Doporučujem 180 pilníček pri úprave, pretože netreba väčší pilník, by vám zbytočne spravil len väčšie rýhy. Po prípade iba mäkkým bufferom vyhľadiť. Záver k tejto krásnej trojici trblietavých akrygelov. Pre mňa 99% splnili. Strata podľa mňa jedného bodíka za tú zmenu farby po polymerizácii, ale ako hovorím, tá môže byť aj veľmi ovplyvnená tým, že tieto akrygely sú jemne transparentné, takže veľmi vhodné na všelijaké ligotavé baby boomery a podobné ozdobné srandičky. Za mňa super. Ja ich mám v salóne veľmi rada. Je to vidieť, že aj tento Sparkling Zafír je už takmer minutý. Zákazničky si ich pochvalujú, sú pružné, nelámu sa im. Takisto ich dávam celoplošne na nechty pri spevnení prírodných nechtov gelom. Veľmi dobre držia aj na krajičkoch. Stačí ich naozaj iba jemne upraviť. Práca s nimi je veľmi rýchla, efektívna. Takže za mňa určite patria do salónu. Ďalší akrygel, ktorý je Baby Boomer a ten má takúto krásne mliečnú ružovú farbičku Zasurová. Rozpučíme si ho. Spiško. Dáme si aj hrubšiu vrstvu, dáme polymerizovať. Pozrieme sa, ako sa s ním pracuje. Jeho hustota zase patrí medzi hustejšie akrygely s pomarančovým drievkom. Je trošičku, vytlača sa tak ťažšie, cítiť, že je hustejší, ale zase tak akože na tej škále tých hustejších je taký jemný, není taký, že veľmi hutne, tuhý, takže sa s ním pracuje veľmi rýchlo, veľmi jemne. Pozrieme sa na to, nelepí sa. Pozrieme sa, ako sa s ním pracuje so štecom. Pri práci Baby Boomer potrebujeme vedieť krásne zahladiť materiál do stratená a vidíme, že áno, aj tuto je krásne. Keď som aj odniesla materiál mimo, že som nanesla viacej, krásne sa oddelil, vôbec sa neprilepil na štetec, nespravil mi tam žiadnu guličku ani nejaký prilepený žužvanec. Takže krásne sa s ním pracuje, krásne sa zahladzuje. Tu vidíme jeho takú jemnú bielú farbu. Tento materiál by sa dal použiť aj na prírodný nechet úplne samostatne ako mliečný. Pozrime sa na jeho farbu po polymerizácii, lebo mi sa veľmi páči takýto surový. Tu na to je trošičku asi problém, pretože z tej krásnej ružovej farby sa stala taká viac menej telová, čo akože myslím si, že veľa ženám sa práve tento odtieň nude oveľa viacej páči ako tieto belavé ružové. Ale čakala som, že ostane takýto krásny, jemný až do bielučka, ale takto zbežovel. Takisto ako u predošlých akrygelov tejto značky to sledujeme. Ten základ mení farbu v UV svetle.
Pozrieme sa na polymerizáciu. Polymerizácia je hodne stabilná u všetkých materiálov. Veľmi, veľmi super. Krásne prepolymerizoval. Pozrieme sa na pružnosť. Či môžeme tento akrygel dať aj celoplošne? Určite áno. Určite áno. Je pevný, ale zároveň veľmi pružný. Vidíme, ako ho krásne ohnem pekne mení tvár, ako ohýbam. To znamená, že keď vám aj nechet bude vyrastať, tak ten akrygel bude krásne prúžiť s tým prírodným nechtom. Takže určite áno, aj tento je veľmi vhodný na spevnenie prírodných nechtov. Ja ho neviem ani prelomiť. Tak, už sa mi to podarilo. Super. Máme spolymerizovaný, áno, je to taká krásna nude farba, zmizlatá, jemná, ten jemne ružovkavý nádych, ktorý sa mne osobne veľmi páčil, ale ostal taký prirodzený odtieň, ktorý keď potom vyrastá, bude určite menej vidieť. Takže veľa zákazníček to určite ocení, že ten nechtík je taký viacej nude. Práca s materiálom brúsi sa veľmi jednoducho, elegantne. Keď trošku viacej pritlačím, zoberiem viacej, keď menej, tak menej. Není veľmi tvrdý, není pretvrdnutý. Takže práca s materiálom podľa mňa 10 z 10 bodov. Perfektne. Hašíme, zatopujeme. A poďme sa pozrieť k odtieňu Baby Boomer. Tu máme ďalších dvoch kamarátov a to je Milk Beige a Milk Pink. Začneme Milk Beige. Dáme teraz Milk Pink. Tá je taká tiež mliečná, ale ružovejšia. Spravíme si obľúbené kolečko. Trošku rozmačkáme na tie 2 mm, na ten milimetrik, ktorý nechávame na voľnom okraji, aby sme videli, čo s tým dokážu zákazníčky porobiť, či sa im to zlomí, nezlomí a ako tento materiál funguje. Teraz si dáme ešte pre našu modeláciu, keď modelujeme Apex a keď modelujeme extrémne tvary, vstávanú francúzsku a podobné srandičky, kde potrebujeme trošičku viacej materiálu, aby sme videli, ako dobre pretvrdne. Napríklad aj také dual formičky majú radi, keď je ten materiál vie pretvrdnúť dobre. Takže ideme to dať teraz do lampy. Minútka v lampe. Zatiaľ si otestujeme, začneme Milk Beige. Pozrieme sa na jeho konzistenciu. Je to hustý akrygel, ktorý sa nelepí na pomarančové drievko. Veľmi dobre sa rozpracováva, aj dostratená, jemnúnke, super, vôbec sa nelepí, už nemám skoro vôbec tekutinku na pomarančovom drievku a stále sa nelepí, takže super. Milk Pink, ideme na to, tiež patrím do kategórie hustých akrygelov, ale keď sa tu pozriem na ňo, tak vidím, že už sa trošku viacej zbieha. Už je trošičku je mäkší aj na dotyk a cítim, že keby som mala trošku dlhšie nechala, tak by sa mi aj trošku prilepilo na to pomarančové drievko, ale zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. A už teraz je vidno, už sa lepí. Áno, takže je to stále patrí do tej kategórie hustých akrygelov, ale už je taký jemne mäkší. Uvidíme, ako obstojí v ostatných kategóriách. Ja ho vyhodnocujem ako hustý akrygel, ktorý už je trošičku lepkavejší. A prácu s štecom namočíme štetec a ideme na to. Úplne perfektne nelepí sa. Milk Beige je v tomto úplne super. Krásne sa vyrovnal.
nechytá sa. Aha, a tu vidíme, síce je trošičku lepkavejší, ale vidíme, že má krásnu samovyrovnávajúcu schopnosť. On sa začal ako keby sám vyrovnávať z tých jemných rých, ktoré tam boli. Takisto vytlačil na povrch aj bublinku, čo je úplne že super. Keď si robíte napríklad dual formy, tak si dopredu tie dual formy a ono ti to pekne sa povyrovnáva, tým pádom zo spodu nebudeš mať krivý materiál a zároveň ak tam je aj nejaká bublina, tak pekne bolo vidno, jak pekne vytlačilo na povrch tú bublinku, takže tento akrygel je síce trošičku lepkavejší, ale určite veľmi vhodný do tých dual formičiek. Pozrime sa, teraz ho ideme pozarovnávať. Pekne sa vyrovnáva. Ja som ho rozťapkala, lebo hovorím, tam bola tá bublinka, tak som potrebovala zarovnať. Krásne, krásne sa vyrovnáva. Nelepí sa na ten štetec, aj keď je už suchší. Už vidíme, jak robí aj rýhy ten štetec a stále sa nelepí. Naozaj tá konzistencia toho akrygelu je naozaj super. Na to pomarančové drievko sa mi už začal potom ku koncu trošičku prichytkávať, ale so štecom sa s ním pracuje super, takže super. Ideme polymerizovať. Ešte sa pozrieme na tú zmenu pigmentácie. No tu, ak je toho materiálu viacej, vidíme tú zmenu po polymerizácii. Pred polymerizáciou Milk Pink je oveľa ružovejší ako po polymerizácii. Zatiaľ čo ten beige akurát trošku chytil farbu, je taký belší. Naživo je takmer totožný v tejto tenšej vrstve, akurát v tejto hrubšej už má iný odtieň. Takto máme teraz polymerizovaný materiál. Ideme sa pozrieť na to, ako zvládol polymerizačný test. Na prvý dotyk vyzerá veľmi dobre, vyzerá veľmi pevne. Áno, nič nevyteká, nič nám nemekne. Ideme si skúsiť do neho zariť. Všetky tieto testy robím do minúty, to znamená, že naozaj veľmi krátku dobu im dávam na polymerizáciu v lampe. No, ideme sa pozrieť na tieto naše kolečka. Wow, krásne prúži. Neskutočné, super. Doporučujem aj na spevnenie voľného okraja, spevnenie prírodných nechtov. Beige, Milk Beige je perfektne prúžny materiál. A ideme ho zlomiť. Zlomili sme ho. Ale keď sa pozrieš, tak vidíš, že vlastne do akého extrému ho ja musím až zalomiť, aby spraskol. Takže tento materiál je veľmi odolný voči tlaku. Ideme na Milk Pink. Tento má aj inú konzistenciu a vidíme, že aj praská jemne už. Má inú konzistenciu, tak tento by som určite na spevnenie voľného okraja nedoporučovala, pretože tam môže prísť k odchlipu. Ak tam chceš nechať prírodný nechet, asi skôr nie. Akože je krásne prúžny, ale je vidno, že pracuje veľmi ťažko s tým mojim ohýbaním. A možno ak by bol trošku ešte chladnejší, lebo ešte je teplý, tak možno by to už ani nedal. Takže ideme ho zlomiť. Tiež veľmi vysoká prúžnosť.